Takže čaute, tu je Tomku 225 z kanálu SolarGLP a dnes tu máme ďalšie video z Open Rails. Dnes budeme pokračovať na našom Eurocity 175 Janesenius v čele s Pepinom. No, uvidíme, kam si to dneska dojdeme. Čo sa týka videí z OMSI, tak mi začalo trošku bobnúť na mape Gladbeck. To znamená, že z OMSI mapy Gladbeck videá už nebudú. LVčko oproti
дом завезли. Prackovice nad Labem. Veď som brzdil na stovku, aj tak mi to hodilo záchranu. Zastávka Litochovice nad Labem.
Zástavka Malé Žernoseky. Zastáva len stovka. Potom za Lovosicami už bude aj 160, 160. Máme 110. Lebo síce mesto. Stanica Lovosice. A 160. Byť môže i 160 vagóny tiež, takže není problém. Zastávka Lukavec. Zastávka Nové Kopisty.
Stanica Bohušovice nad Ohří. Zastávka Hrdy. Budo idem niekam po Lovosice, teda po Lovosice, Lovosice sme už prešli, niekam po Hnevice, alebo až do Kralu, uvidíme. Bude iba po Hnevice, alebo až do Kralu. Dačo stretávať, taký počítačový provoz, ale nenačítal sa, no čo už. Zastávka Oleško. Čakávaj stopade. Ja už dobre stopade je spodný. Stanice Hrobci. Nákladný vlak spoločnosti AVT s AVT Taurusom, a ktorý vykapal, tak ho zachraňovalo Čeli Cargo so 6 Polákom. Očakávaj stopade. Očakávaj 140. Očakávaj 130. Očakávaj 110.
Rodinice nam grabe. No a môžem zase zrýchlovať na 160. Čaká nás 30, zastávka Záluží.
sí. Dobre, ale toto by bolo pre dnešný diel všetko. Ak sa videjko páčilo, nezabudnite zanechať like. Ja sa budem na vás tešiť u ďalšieho videjka. Ahojte.